Forever MOR kávu. Výborná káva s obsahom taurínu a obohatená o vitamíny B3, B5, B6 a B1-2. Prečo sa uspokojiť len s kofeínom, keď si môžete dopriať oveľa viac? Forever MOR je ďalšou evolúciou vo vašej rannej rutine, ktorá pozdvihne vašu kávu pomocou jedinečnej zmesi vitamínov B a taurínu. Je to ideálna voľba pre náročných kávových nadšencov, ktorí vždy hľadajú viac zo svojej šálky kávy. S vitamínmi B3, B5, B6 a B1-2 táto funkčná káva ide ďalej ako kofeín, podporuje váš fyzický aj duševný výkon, aby vám pomohla počas dňa načerpať energiu. Vitamíny B zohrávajú kľúčovú úlohu pri tvorbe energie a metabolizme a 4 vitamíny B vo Forever MOR prispievajú k zníženiu únavy a vyčerpania, ako aj k normálnemu energetickému metabolizmu. Navyše je tu pridaný taurín, čo je esenciálna aminokyselina nachádzajúca sa v mozgu, očiach, srdci a svaloch. Forever MOR, kompatibilný s originálnymi kávovarmi Nespresso, kombinuje kávové zrná arabica a robusta pochádzajúce z Južnej Ameriky, Strednej Ameriky a Ázie, ktoré sú certifikované Rainforest Alliance Aliancia dažďových pralesov. Výsledkom je odvážna zmes, ktorá má bohaté čokoládové tóny a pikantný podtón, ktorý si milovníci kávy určite zamilujú. Začnite svoj deň s Forever MOR a získajte silný štart do rána alebo perfektné nakopnutie kedykoľvek počas dňa. Objednajte si tento produkt.